Čo za stav dnešného videa? Dneska, ako vidíte, tu máme tieto dva repráky od JBL. Go 4 a Clip 5. Clip 5 si rozbalíme v budúcom videu, takže tešte sa na unboxing. To si odložíme. A teraz bude podstatná Go 4. Má výdrž batérie 7 hodín. Takže môžem si ju ísť rozbaliť. Je teda v maskačovej farbe. Čo sa mi aj hodí k tričku a k teplákam. Takže ideme si rozbaliť. Ťahnem si nožík. A dobre to bolo, dobre. Tak. Rozbalíme. A tu je. To logo je pekné. Tá červená s tým zeleným. Mi to páči. To sa mi páči. Tu máme asi určite podrobnosti. Potrebujem. Zatiaľ. Berieme si ho. Toto je pogumované. Ste ho mohli mať na rovnom povrchu, aby sa vám nechýbal. Tu máte napísané Go 4. Tu máme tlačítka, pridať zvuk, odobrať zvuk a zastaviť lomeno pustiť. Môžeme si ho niekam uchtiť. Tu máme na zapnutie, gombík na spárovanie a tento zatiaľ neviem na čo je, môžeme si ho otestovať potom v budúcom videu, že na čo je ten gombík. Neviem teraz momentálne, ale ako farba pekná, výčitky nemám. Sa hodí k môjmu tričku celkom. Keby to není tá biela. Ešte tu voľa čo máme. Áno, jasné, že? Máme tu nejaký tento. Sú asi nejaké. No. Tu je všetko popísané. To je na spárovanie. O tento dáme dali, na čo to je. Tu ako som ukazoval. Gombík na pustenie a zastavenie. Keď tam je teraz zrýchlenie. Môže ísť do hĺbky 1 metra. Po dobu 30 minút. Toto je zase brožúra. Ešte tu máme kábel. Tu v tomto. Ako pokiaľ nepotrebujete veľký extrémny dlhý kábel, tak ako stačí. Ako mohol by byť trošku dlhší, ale zase nemusel by sa tam vojsť. A tak každý máme doma dlhší kabel. Aspoň od telefónu. Rozviažeme. Tak. Ako no? Na krátke nabitie, že keď máte, dajme tomu zásuvku tu a potrebujete si ho zapojiť sem a dajme tomu zástačka aj tu. Dajme tomu. Tak stačí. No.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like, odberať zvonček. A my sa uvidíme u ďalšieho podobného videa. Takže zatiaľ, čau.